Vítam vás všetkých dámy a páni na 28. ročníku národného výstupu na Pustý hrad. Pripravilo ho mesto Zvolen, Zvolenské kultúrne centrum, Matica Slovenska, občianske spoločenstvo Štúrov Zvolen a ďalší spoluorganizátori, ktorí nám pomáhajú už roky toto podujatie organizovať, pripravovať, ale aj dbať na to, aby ste mali dobrý program, dobrý pocit, aby ste sa mohli zoznámiť s archeologickými nálezmi, aby ste mali čo aj popíjať a pojedať. Ale hlavne, aby ste si aj vy priniesli so sebou dobrú náladu a tu verím, že máte. Ja by som chcel ešte na začiatku, skôr ako začneme oficiálne hovoriť, pripomenúť, že už pred tými 30 rokmi, keď sa chystal úplne prvý ten výstup, takzvaný ešte aj nultý, na Pustý hrad, tak to bolo preto, lebo sa tu začal archeologický výskum. A ten je spojený už v počiatkoch s jedným menom jedného obrovského človeka s krásnym srdcom, s rytierským srdcom, ktorý sa volal doktor Václav Hanuliak. Bol to archeológ, opustil nás v roku 2009, odišiel do rytierského neba, ale máme tu na neho pamiatku, tamtú pamätnú tabuľu, ktorá ho navždy pripomína. Dovolte teraz aspoň necelú tú minútku ticha na jeho počesť. Ďakujem vám, Vaško, si s nami a my na teba nikdy nezabudneme. K oficiálnemu otvoreniu by som teraz prizval z týchto hostí, ktorí prišli. Najskôr ho predstavím, pán Vladimír Lupták, viceprimátor mesta Zvolen. Ďalej sú tu zástupcovia samosprávy Banskobystrického samosprávneho kraja, samosprávy mesta Zvolen, spoluorganizátorských organizácií a ďalší priatelia, ktorí majú radi turistiku, históriu a tiež tú dobrú náladu, ktorú sme spomínali. Čo vás dnes čaká, čo vás neminie, to vám ešte povieme, ale bude tu divadlo, bude tu šermovanie, bude tu muzika a po obede na Dolnom hrade bude aj svadba. To všetko vám ešte predstavíme, ale teraz by som poprosil pána viceprimátora, aby oficiálne otvoril podujatie. Môžete prísť sem bližšie, my si dodržíme rozostupy. Pán viceprimátor, poďte sem bližšie k tomuto mikrofónu. Áno, to máme. Pán Vladimír Lupták. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Chcel by som vás srdečne privítať na tomto kultovom mieste Zvolenčanov. Náš starý Pustý hrad je pre nás niečo srdcové, na ktorý sme všetci naviazaní. Mesto Zvolen od roku 1992 stále spolufinancuje výskum na tomto hradisku, aj na Dolnom, aj na Hornom. Vaško Hanuliak tu už bol spomenutý, nedá mi nespomenúť jeho nasledovníka Janka Belieka, ktorý od roku 2009 prevzal tento prieskum po ňom a vlastne pokračuje v tom všetkom, čo tu vidíme. Však budete vidieť aj ukážky, čo sa toho roku podarilo vykopať, čo zase s čím novým sme prišli, čo sa podarilo ďalej, dozviete sa neskôr. No ale aby som dlho nezdržoval, prajem vám dneska príjemný zážitok. Užite si tento program aj napriek tomu, čo nás postihlo tento rok. Tá korona nešťastná, ktorá nám zablokovala veľa vecí, ľudia sme lační po kultúre, tak aspoň takto, v takéto skrátenej, zjednodušenej forme. Som rád, že sa tu vidíme a na záver otváram 28. výstup na Pustý hrad. Ďakujeme veľmi pekne pánu viceprimátorovi Vladimírovi Lupákovi za oficiálne otvorenie. No a ja hneď pripomeniem, pán viceprimátor tu ešte zostane, pretože už takmer 20 ročia patrí k výstupu na Pustý hrad ďalšie sprievodné podujatie, veľmi zaujímavé, veľmi také čarovné. Je to cyklojazda histórie, ktorú jazdia naši cyklisti už 19. ročník tohto roku bol a úplne prvá bola tiež Zvolen, Spišský hrad Zvolen a tohto roku je to tiež Zvolen, Spišský hrad Zvolen.
Vrajím, táto myšlienka vznikla medzi priaznivcami Pustého hradu, podporená mestom Zvolen, a dokonca tu máme aj človeka, ktorý vymyslel vôbec takúto jazdu. Je to Ľubo Porúbsky, nadšenec cyklistiky a cykloturistiky. Takže ďakujeme za túto myšlienku. Myšlienka sa ujala, rozvila. A ja by som teraz poprosil zástupcu týchto cyklojazdcov, poslov histórie a dobrej pohody, pána Petra Drozdíka, ktorý viedol tohtoročných jazdcov Zvolen, Spišský hrad Zvolen. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja len doplním, Maťa, že tento ročník bol 19. ročníkom cyklojazdy histórie, takže Ľubo vymyslel si to geniálne. My sa snažíme v pokračovaní tejto myšlienky, ktorú po Ľubovi prevzal Palči Valen, ktorý je jeden z trvalých účastníkov tejto akcie. A snažíme sa ju rozvíjať a našou cyklojazdou propagovať Pustý hrad. Tento rok bol taký špeciálny, dlho sme nevedeli, či vôbec budeme organizovať cyklojazdu. Nakoniec vo štvrtok sme išli krížom cez Slovensko zo Zvolena do Spišského Podhradia a v piatok sme sa vracali naspäť, samozrejme inou trasou. Takže propagovali sme v krásnych červeno-modro bielých dresoch Pustý hrad, mesto Zvolen, a robili sme dobré meno tomuto mestu a tomuto krásnemu miestu. Časť cyklistov, nie sme tu samozrejme všetci, lebo sme už včera dorazili do Zvolena, časť cyklistov je aj tu po mojej pravici v týchto krásnych tričkách, takže keď ich uvidíte, vedzte, že to sú ľudia, ktorí predbicyklovali 374 km za 2 dni a robili naozaj, znovu to zdôrazním, dobré meno mestu Zvolen. Ja by som rád odovzdal pozdrav od primátora mesta Spišské Podhradie Michala Kapustu, viceprimátorovi mesta Zvolen. Nemáme stuhu, lebo tento ročník bol taký naozaj špecifický, takže len symbolicky podaním ruky dovolte, aby som odovzdal posolstvo Spišského Podhradia Pustému hradu a mestu Zvolen. Takže odovzdávame ti pozdrav a tešíme sa, že nás podporujete a že môžeme propagovať mesto Zvolen na Pustý hrad. Ďakujem za toto krásne posolstvo, príjmam ho. Táto spojenosť medzi dvomi najväčšími hradmi alebo jedným z najväčších hradov na Slovensku trvá už naozaj krásnych 19 rokov. Tešíme sa z toho, tie priateľstvá medzi tými mestami našimi sú významné a dlhodobo trvajúce, čo je veľmi krásne, a veríme, že táto tradícia sa nepreruší. Ďakujem krásne ešte raz. Ďakujeme aj my. A ja ďakujem pánovi viceprimátorovi Vladimirovi Luptákovi aj zástupcovi cyklojazdy histórie pánovi Petrovi Drozdíkovi za tieto slová a najmä za oficiálne otvorenie.